Tento týždeň do DM dorazili asi tie najvirálnejšie a najviac vyhajpované produkty tohto roka, tak sa poďme na ne spolu pozrieť, kým ešte sú. Na 100% musíme začať touto dokonalou DM limitkou na telefóny, ktorú ste už určite videli na sociálnych sieťach, no a teda konečne dorazila už aj k nám. Predpokladám, že poznáte tie virálne Rode kryty na mobil, je to taký ten držiak na balzam na pery, ktorý sa prilepí priamo na telefón, no a DM prišla s takouto dokonalou verziou, ktorá samozrejme nie je totožná, ale je to skvelá cenovo dostupná možnosť a teda podľa mňa vybrali aj úplne dokonalé farby. Táto limitka sa skladá z dvoch častí. Prvá je ten držiak od DM značky Ebelin a druhá časť je práve tento Butter Bliss Balm na pery od DM značky Trendy Dab. Konkrétne tento žltý je mangový, je jemne tónovaný s takou príjemnou maslovou textúrou a má veľmi peknú vôňu manga a za mňa je to určite výborná verzia, za ktorú nedáte 40 € a vyzerá to super. No a ďalší produkt, ktorý tiež býva označovaný za cenovo dostupný Rode Dupe na ten virálny Rode Glazing Fluid, je tento Balea upokojujúci toner, ktorý má takú peknú mliečnú konzistenciu a teda stojí len 4,45 a aj preto býva non-stop vypredaný a je celkom zázrak ho nájsť. A DM teraz konečne pridala už aj korejskú dekoratívnu kozmetiku a s ňou aj tento virálny El Royal Makeup v tyčinke z SPF 50, ktorý sa prispôsobí tónu pleti, čo ste už určite videli v nejakom virálnom videu. Ďalej, tieto tropical limitky sú v Nemecku už takmer vypredané a u nás sa asi tiež moc dlho neohrejú. Mňa zaujal tento dokonalý trblietavý body fluid s kokosovým extraktom pre krásny letný glow efekt a pribudli aj tieto Balea toner pads s kyselinou salicylovou a zinkom, ktoré sú len za €25. A teraz vlasová kozmetika, kde sú opäť top novinky. Ja som vám nedávno pridávala video s DM verziou populárnej Abby Young vlasovej metódy, kde som vám ukázala Grow Serum, ale teraz práve dorazila táto Matte Sensitive novinka. Je to olej pre citlivú pokožku hlavy a starostlivosť o korienky a je bez silikónov a parfumácie. Ďalej tieto pleťové spreje, ktoré sú v zahraničí už mesiace vypredané a k nám práve dorazili, majú 3 dokonalé tropické vône, a to liči a ibištek, kokos a ananás a papaju a passion fruit. Ja osobne začínam mať pocit, že DM hype sa pomaličky presúva už aj na mužov a pokiaľ chcú svoju skincare obohatiť teda o niečo iné ako je 3 v 1 šampón, tak pribudli tieto DM hydrogelové vankušiky pod oči, ktoré pomáhajú proti opuchom. A teraz príde virálny produkt, ktorý mňa úplne dostal a to je Balea Glow Serum, ktoré obsahuje kyselinu hyaluronovú, niacinamid, vitamín E a extrakt z papaje a to všetko za 4,25. Má takú krásnu hydratačnú konzistenciu, ktorá mne osobne veľmi vyhovuje. A poslednou novinkou zo skincare je toto nové Glow Fluid SPF od Veledy, ktoré obsahuje 100% minerálne filtre, moringový olej a vôbec by nemalo zanechávať biely film na pokožke. Z tej tropical limitky majú ešte virálnu tyčinku proti treniu stehien s mango maslom, ktorá je veľmi praktická na letné dni a je to dovolenkový must have a majú aj takéto telové mlieko s trblietkami s mangovým extraktom, ktoré sa veľmi rýchlo vstrebáva. No a keďže sa blíži leto, tak Sundance DM značka má skvelé SPF novinky a určite odporúčam kúknúť na tento emulzný sprej z SPF 50 pre citlivú pokožku, ktorý je vodeodolný a funguje aj hore dnom. A keďže väčšina ľudí už myslí na SPF, ale stále zabúda na ochranu pier, tak kúknite aj tento SPF 50 balzam s vitamínom E bez parfumácie a bez oktinoxátu. Pribudli aj produkty z rady po opalovaní After Sun s pantenolom. No a ešte jedna vec, tieto Tropical Dream limitky majú aj ten virálny Balea sprchový olej v novej ovocnej verzii. Ten olej zanecháva pokožku takú krásne jemnú, vonia úplne brutálne a bol dlho vypredaný, ale teraz je späť aj v tejto novej verzii. No a zo skincare ste už u mňa určite videli túto Balea Glass Skin Collagen masku s dvojitým hyaluronom za super cenu, ale keďže je non-stop vypredaná, tak kúknite aj túto Balea Retinol masku, ktorá je tiež super, ale ešte nie je taká známa, tiež spevňuje, intenzívne hydratuje a je len za €15. Z tých ovocných limitiek majú napríklad citrónový deodorant, kopu rôznych ovocných sprchových gélov, krémov a iných drobností. No a čo sa týka produktov do domácnosti, tak na začiatku apríla som vám už ukazovala túto novú DM Power Pastu, ale teda za apríl je to podľa mňa jeden z top nových produktov, tak ju určite doma vyskúšajte. Ďalej, nový je aj tento prášok na čiernu bielizeň, ktorý obnovuje intenzitu čiernej farby a zabraňuje šednutiu čierneho oblečenia a tento koncentrát do robotických čističov, ktorý zabraňuje vzniku šmúh na podlahe s vôňou z jablka, je tiež top vychytávka. No a hitom roku 2026 sú určite elektrolyty, takže ak ste športovec, už nemusíte míňať desiatky eur za
predražené elektrolyty, pretože DM má tieto nové malinové elektrolyty, ktoré sú balené v takých samostatných vrecuškách, čo je extrémne praktické. V potravinovej sekcii pribudla aj táto vegánska majonéza, ideálna do letných šalátov a na vegetariánske grilovačky a pridali aj takéto nové cestoviny, ktoré by mali byť ideálne s rôznymi omáčkami. Bezlepkáči sa určite potešia aj novému ovsenému dezertu mango a marakuja, ktorý je bez laktózy a bez konzervantov. No a v sekcii s cenovo dostupnými DM Sundance okuliarmi pribudli aj rôzne športové okuliare so zrkadlovým monosklom a 100% UV ochranou, ktoré sú len za 16,95. A veľmi veľa žien som videla nadšených z toho, že v DM pribudla aj táto curvy sekcia pančušiek, ktoré sú dostupné aj vo väčších veľkostiach a majú taký špeciálny strih s extra širokým a pohodlným sedom. A na úplný záver tieto balzamy v rôznych limitovaných verziách. Všetky produkty s priamými odkazmi som vám dala do popisu videa a určite si toto video uložte pred návštevou DM. Ak si toto video dopozerala až do konca, tak ma nezabudni sledovať pre viac DM noviniek, pretože sa vždy snažím priniesť tie najaktuálnejšie novinky, no a vidíme sa v ďalšom videu už čoskoro.